Povedať nie vždy. Ide ako treba. To znají už každý Slovák. Malý a či veľký. Každý čaká na ich slová. Čo zaznie v telky. To sú naše celebrity, rozprávajú slavné hity. Na stretnutie s nimi pozývame I my. Dobrý večer. Ďakujem pekne. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a páni. Po 2 týždňoch sme tu opäť. Opäť uvidíte 5 ankiet a opäť medzi nami privítame 2 zaujímavých hostí. No a ja dúfam, Oliver, že to opäť nebudú zase chlapi. No samozrejme, že to budú chlapi, ale čo ty, Eňa, máš v poslednom čase proti chlapom? Ale nič nemám proti chlapom, nič, len sa mi zdá trošku čudné, že 3-krát po sebe máme ako hosti v tejto relácii chlapov. To je čudné, nie? To skôr už vyzerá tak, že ty máš niečo proti ženám, môj zlatý. Ja? No jasne. Ja proti ženám, Eňa, v živote, to by som si ani netrúfal mať niečo proti ženám, lebo to je nebezpečné mať niečo proti ženám. Ja som počul o takom prípade, že nejaký holič mal niečo proti vlastnej žene a umrel do toho chudák. Ale prosím ťa pekne, nejaký holič kvôli vlastnej žene umrel? Umrel do toho, áno. Lebo je hovoril svojej žene, že mám ťa po krk a zabudol, že má v ruke britku. Oliver, dobre. Dobre. No. Dobre, ale hádam mi nechceš teraz nahovoriť, že kvôli tomu, že sa nejaký holič nešťastnou náhodou podrezal, ty nevoláš do tejto relácie ženy. Tak. No. Pravda, že nie len kvôli tomu. No, tak a povedz úprimne kvôli čomu. Kvôli povedz. čomu, no tak kvôli čomu, no tak. Tak kvôli tomu, že so ženami sú furt nejaké problémy. Ale aké problémy? Čo to tu vyťahuješ? Maskovaním napríklad problémy. Však si zober, že kým maskerka naša namaskuje jednu ženu, tak zatiaľ by namaskoval 10 chlapov. A čo sú peniaze? No a? Ale ten výsledok. Pozri sa na seba a pozri sa na mňa. Nie? Ten výsledok, no aj by som ti uveril, zlatá moja, keby si nebola urobila taktickú chybu a pred nahrávkou by si mi nebola v šatni rozprávala tú veselú historku s tou tvojou dcérou. Ty sa nehambíš, toto je také nekorektné od teba, aby si ty tu vyťahoval to, čo si my dvaja medzi sebou v šatni rozprávame. To je nekorektné od teba, Oliver. Však ale poznáš tú moju zásadu, že svet je nespravodlivý a my dvaja to nezmeníme. No, poznám, ale na ňu zabúdam stále. Takže ako to bolo s tou ale to dcerkou? fakt chceš, aby som to tu... No, čo? Tak dobre, tak poviem. No a čo, tak nič také strašné sa nestalo. No tak som sa ráno v kúpeľni... No tak veď, idem to už povedať. No, tak som sa ráno v kúpeľni malovala. Áno. A dcera stála vonku a chcela ísť tiež do kúpeľne, tam stepovala, sa potom tak na mňa pozerala a hovorí, čo tam robíš, mama? A hovorím, tak čo tam robím? No, malujem sa, nie? Nevidíš? A ona sa ma opýta, že prečo? A hovorím, tak prečo? Však si mladá baba, tak hádam, vieš, prečo? Tak sa malujem, lebo chcem byť pekná. A ona podišla tak bližšie, na mňa pozrela a povedala, a účinkovať to začne kedy? ale čo smeješ? To povedal malý chlapec. Malý chlap, že ona to povedala, pretože je vtipná a nie preto, že by to bola pravda. Ty čo sa tu rehoceš? A vôbec, na čo ja túto historku tu rozprávam? Čo tým chceš dokázať? Čo? Však si sem pozví mladé, pekné, sympatické ženy, nie? Však môžeš, nie? Nejaké, pekné, no tak aj a čo zase máš proti blondinkám? Ja nič, len som počul, že ako sa na univerzite hovorí blondinke. Že návšteva. No, už si spokojný. Ale nejde o blondinky, Môj kamarát, on je taký teoretik v oblasti žien, tak on delí ženy do 3 kategórií. No. Prvá kategória podľa neho sú ženy krásne, nádherné. Druhá kategória sú ženy verné. A tretia kategória, že aj krásne, aj verné, ale nafukovacie. Pre Boha živého. Hovorí môj kamarát, nie ja. Máš pekných kamarátov. No. To ti teda fakt poviem, že máš pekných kamarátov, ale na druhej strane, ty si sem nevyberáš ženy podľa toho, či si ju chceš zobrať za ženu, alebo či ti bude frajerka. Ty profesne si tu vyberáš ženy, nie podľa toho, čo tu povedia, či majú čo povedať, nie? Áno, to je pravda, že netreba miešať profesiu so súkromným životom. To máš absolútnu pravdu, aj keď teda v skutočnom živote to občas prebieha tak, že sa to premieša. No čo by som ti povedal, taký klasický príklad, čo ja viem, Hugo Hefner napríklad, nie? Vydavateľ Playboya,
profesne pracuje s tými dievčencami, však s tými zajačikmi tam, no ale pravda, občas niektorá aj iné radovanky si zažije. Súkromne. Profesne. A inak o ňom, keď už ho spomínam, som počul teraz takú krásnu príhodu, neviem, či je pravdivá, ale každopádne je dobrá, že Hugo Hefner, on má 82 rokov, keby ste nevedeli. To drží, a 82 rokov má. A už predsa v tomto veku má nejaké problémy s tou mužskou silou. A niekde sa dočítal, že na toto je veľmi dobre, teda na mužskú potenciu je veľmi dobrý chlieb. Že keď sa je chlieb, že to hrozne pomáha vraj. Tak išiel do potravín a vypýtal si 5 pecňov chleba. A predávačka mu hovorí, no teda, pán Hefner, 5 pecňov chleba, však to vám stvrdne. On hovorí, tak je to pravda, dajte mi 8. Oliver, pre Boha živého. Dosť, áno? Dohodnime sa, že táto veselá príhoda už bola dnes večer tvoja posledná. Však ja to len vyplňujem čas, no čo ty už nepozývaš hosti. Však dávno tu už mali byť. Ja tu nemusím rozprávať o Hefneru. Chvála Bohu, už stačilo. No naozaj, milí priatelia, je najvyšší čas, aby sme pozvali medzi nás našich dnešných hostí. Vy už asi tušíte, že to budú chlapi, ale musím sa priznať, že chlapi veľmi sympatický. Tým prvým z nich je známy slovenský režisér, choreograf, divadelník, tanečník, futbalista, majiteľ divadla najnovšie, Jan Ďurovčík. Dobrý večer, vítajte. Vítajte. Posaďte sa u nás. No, a partnera, v podstate súpera dnes večer mu bude robiť rovnako sympatický, rovnako činorodý muž, herec, režisér, divadelník a možno aj ten futbalista Boris Farkaš. Pani, vítajte u nás. Enia mi tu celý úvod vyčítala, že pozývam sem len chlapov. To je pravda, už tretí raz. Tak nie, len ale furt. Dvojica. No. Ale furt, no. Ale fakt, no, tak so ženami sú problémy, však to musíš uznať. No tak, čo sa týka rozhovoru, tak veľa je tém, ktoré vôbec nemôžeš so ženou nastoliť. Nedá sa so ženami hovoriť o technike napríklad. Nedá sa so ženami hovoriť o vojenčine. Nedá sa o krčmových zážitkoch rozprávať. Oliver, tak máme problém. Vojenčina ja nie, takže ani so mnou. Vy ste... No vidíš. Vy ste ako neboli na vojenčine? A budeš sa čudovať, že my dve ženy budeme mať o čom. Áno, my si dáme. Pozri. Tak, ale... Hanna! Čierna ovca! Čierne ovce aj medzi nás, Borisko, vidí sa... Kradli, no ale ty dúfam, že si bol na vojenčine, aj do krčmy chodíš, hej? Samozrejme. Chodíš, no. S tebou sa dá hovoriť o všetkom. No tak vyber si, že o čom by sme začali. O krčmách, o vojenčine, o technike, o čom chceš? Rád si spomínam na Levice, kde sme boli v Príjimači pred vojnou v umeleckom súbore. A to bola taká trošku tvrdšia vojna, aj tu sme spoznali. A párkrát nás hnali na tankodróm za Levice, to bolo od kasárny takých 7-8 kilometrov, dosť dlhá štreka. Raz sme vôbec nedošli, to nás nechali ísť samých, tak keď sme išli druhýkrát, tak nám pridelili veliteľa, to bol taký miestny levický kapitán. A on tak mlčky kráčal, potom sa ku mne tak priplichtil a ja počul som, že vy ste umelci. A hovorím, no tak sme to aj umelci. A vy ste čo, jaký umelec? Ja som herec. Herec, keď pozerám televízii, tak furt nejaké vtipy rozprávajú. Viete, nejaké vtipy? Tak viem vtipy. Však hoďte jeden do mňa, nejaký, jeden. Ja neviem, na akú tému. No sexuálne mám rád, ale nemusí byť. Viete čo? Vojenský povedzte, nejaký o vojenský. Ja sa rád smejem, keď o vojenský vtip poviete. Tak dobrá, to som povedal ten starý známy stalinovský vtip, ako Stalin bol na Červenom námestí na veľkej prehliadke, 10 000 vojakov a sa chystal prehovoriť, tak zrazu niekto kýchol, poznáte to všetci. Stalin sa chvíľal, kto tu kýchol? My sme hovorili, kto zdeských? Ticho, strach. Prvý rad, mŕtvy. Znovu sa pýta, kto zdeských?
Ticho. Druhá mŕtva. Kto z deských? A taký vojačík sa prihlási a povie, ja tovariš Stalin. A zdravý, mladec. Ale toto nebol ten vtip, he? A teraz sme ešte ďalej, ten kapitáň sa vôbec ako nezasmial, len sa tak skúmavo na mňa pozeral, mlčky sme išli pár minút a potom prehovoril. Hej, z histórii vieme, že súdruh Stalin bol pekná, veľká svina. Ale nedá odškriepiť, humor mal. Už viac sa neukázal. No už dobre, ale aj stačilo, lebo tak teraz zatiaľ to nejdeme sa... Ale to vidíš, to, s Borisom je o čom rozprávať. Ale... No, tak, Boris, ty si ešte jednu historku z vojenčiny mi hovoril, ako si tam diktoval... No, povedz, jak si diktoval tú Som ti nemal nič hovoriť. No, to si urobil veľkú. To bolo ešte v Prešove. Tak tam sme mali takého v Prešove na tej katedre vojenskej učil, neviem, jak sa to volá, ja som to zabudol. Je to predsa čas. Učil pochodovať. Pochodová príprava sa to volalo? Bol si na vojne? Bol. Tak nevyzerám. Ale ako vidíš, nepochodoval. Pochodová príprava to bol jeden veľmi prísny starý major, ktorý údajne prešiel celým frontom od Buzuluku až do Prahy. Predstav si. Áno. A pretože prešiel takú veľkú štreku asi cez tú vojnu, tak asi preto učil pochodovať, lebo sa v tom vyzná. Bol vždy prísny a to bolo kruté, lebo tí vojaci proste 2 hodiny s jednou 5-minútovou prestávkou fajčiarskou museli pochodovať, čiže boleli nohy, kolena, svaly, kotníky, aj hlasivky, lebo sa musel spievať. Väčšinou sama kráľovna to bola, hej? A to sa do nemoty, takže chorí sme končili túto vojenskú prípravu, ale raz prišiel a mal také čudné ohníky v očiach. A prišiel a hovorí, tá nebojte sa. Dneska mám narodeniny, takže nebudeme pochodovať, budeme sa učiť písničku. Písničku, ktorú nás zložil jeden vojín, keď sme išli z Buzuluku do Prahy. Takže, slova sú také. Ono sa to volá pohraničař, hej? Pohraničař bráni svoji vlast. Máte? Nepřítel se neleká. Nepřítel se neleká. Máte? Samopálem. Samopálem. Počekejte. Pohraničar bráni svoj vlast, nepřítel se neneká, samopálem. No tak je to. Ja tú písničku totiž spievam jenom, když mám dobrú náladu. Hej. Ale to je málo, kedy furt ma serete. Takže som už trošku zapomnel. Ja to skúsim zo melódiu, lebo zo melódiu príde slovička. Čiže pohraničar bráni svoju vlast, nepřítele se neleká, samopálem. Rozumiete? Rozumiete, maličkom. Pohraničar bráni svoju vlast, nepřítele se neleká, samopálem. Moment. Samopálem. Vy se smějete? Pozor, oklusem! Zpíváme sama královna! No. Tak vidíš, 10 minút
ma Boris toto šminkovali a teraz kde to je všetko. Tak mi ukáž ženu, ktorá má takéto zážitky. No, to som nebol na môj. Zážitky, ale to podanie pre Christovera. Ale ktorá žena? To ten Major No bol nehnevaj taký. sa, tak toto. Jaj, no. Tak ja si myslím, že potom to sa nedá robiť nič lepšie ako súťažiť. Kráľovná kráľovna. Pravidla poznáte? Asi po tých rokoch už asi poznáte. No, Janko je tu prvýkrát, ale... 5 ankiet odznie v každej 10 odpovedí a máte si tipnúť každý za seba, že koľko odpovedali správne. To je prvá časť a je tam ešte aj druhá. No je tam ešte taká povinnosť. Budete musieť vybrať podľa toho, kto z vás vyhrá v tej ktorej ankete najlepšiu, alebo ktorá vás najviac pobavila z tých odpovedí 10. Dobre, takže na to tam máte aj tie papieričke. No, jasné? Jasné, no. Takže poďme na prvú anketu. Takže poďme na to. Prvá otázka znela, koľko samohlások má slovo štrk? Viem. Ťažko. Áno, to sme ani nepredpokladali. Že? No, takže tipujte, kto bude. Janko Ďuroček bude jednotka, Borisko budeš dvojka. Asi 5. 5 to budú. No je tu prvýkrát. Podľa Jana Ďuroček. Ale však to je... Nie, dobre, vedia nič, to ja som... Aha, že Borisko. Na vojne som nebol, tu som nebol, ja v podstate úplne nemám. Zabitý Tak život. to aj vyzerá, no. Tak napríklad ten Major by to nebol vedel, ale... Tak ja neviem, no tak... hádam... No. 4. 4. Smeješ, no. 6 to by už Drahí bratia a bolo. sestry, tu na publiku. Koľko samohlások má slovo štrk? Milostivá pani. Čo? Čo hovoríte? Slovo štrk má koľko samohlások? Ani jednu. Určite? Určite. Není samohláska? Nie. Máte pravdu, potlesk pre vás. Koľko samohlások má slovo štrk? 2? To sú ktoré, povedz. Ja neviem. Absolutne som si typel. Samohlásky, to ste sa učili v škole určite. Áno. Tak koľko samohlások? Však ty musíš chodiť do školy ešte. Hej, chodím ale už na strednú, tak my už sa také neučíme. Koľko samohlások má slovo štrk? Koľko má samohlások štrk? Lebo ináč ja viem, premýšľam, že viete, dneska som mal všeličoho vybavovať. Takže som mal iné myšlienky. Štrk, samohlás. 2. Ako, odkiaľ viete takéto veci, povedzte mi. No ja mám hajloho na Vinicách. Tak v noci nemám čo robiť, kúpim si sviečka, tam to študujem. Dobre? Až neveríte, poďte sa pozrieť, to je kúsek. Ináč sa volám František. Koľko samohlások má slovo štrk? Samohlásko, šprť. Štrk. To bude dobré, štrk samohláska tam není, neexistuje. Tam není samohláska. Tam je samohláska E, I, čo ja vím, a tak dále a dále. U, tam není, neexistuje. Štrk. 1, 2. A to sú ktoré? Však samohlásky S. Tak 1. No. Je to vše? No. Spoluhlások má koľko? Ani 1. Ale odkiaľ vieš toto všetko? Zo školy. Koľko samohlások má slovo štrk? Počkajte za chvíľku, dobre? Ja vám syna zavolám, hej? Ja? No, skúste porozmýšľať, koľko samohlások môže byť v slove štrk. Ani jedno. Koľko samohlások má slovo štrk? Štrk? 4. Viete mi ich aj vymenovať? Ktoré sú, no, Š, T, R, K. Ako viete, že to sú tie samohlásky? Odkiaľ to viete? Tak odkiaľ, však som chodil do školy jasný. Koľko samohlások má slovo štrk? Dve? To sú ktoré?
Vymenujte mi ich v tom slove. Štrk. Aká? Koľko samohlások sa nachádza v slove štrk? 5. Ktoré sú to? Štrk. Neviem. Koľko má písmen slovo štrk? 5. A z toho samohlások je? I. Koľko samohlások má slovo štrk? Štrk, joj, také je to ťažké, mi to zatežujete. No skús, koľko má písmen? 4. A z toho samohlások je? 2. Koľko samohlások má slovo štrk? Štrk, koľko má? No, samohlások? Štrk. Ježiš, to je dobrá otázka. Samohlások. Asi štarak. Všetky. Všetky 4? No, asi. Nie? Zle som to povedala? Samohlások. Samohlások. Štrk. Neviem. Zase ako štrk. Štrk. Nemá. Netočne má. Ďakujeme veľmi pekne. Nejaký Andrašimov odkaz, nechcete dať nejaký? Andrašimov Oliverovi? Ježiš, on to robí. Milujem ho. Milujem ho, tohoto Andrášiho. Tak skutočne, strašne nám rada jeho programy, všetko jedno s druhým. Áno, dámu. Dámu. Andráš, milujem ťa. Teda, Čo sa človek nedozvie? táto pani má problémy nielen so slovenčinou, ale aj so zrakom. A to ešte nevie, že nakúpil chleba. No, traja odpovedali správne. To znamená, že vyhráva Boris Farkáš. No ale musíš Borisko teraz aj vybrať, kto sa ti z týchto 10, čo si videl a počul, najviac páčil. Lebo on potom bude súťažiť o najväčšiu halus. Bolo také, že to potom... Andráš, milujem ťa. Andráš, milujem ťa, bolo dobré. Andráš, milujem ťa. Andráš, milujem ťa. To bolo dobré. To je tak výnimočné. To je fakt. To je tak výnimočné. To už sa ti viackrát nestane, Oliver. To treba oceniť. Zatlieskajme jej, samozrejme. No, ostaneme teda ešte v jazyku, ale už nie v slovenskom. Prejdeme do cudzieho jazyka, lebo otázka znela, ako sa dá cudzie slovo hot dog preložiť do slovenčiny. Viem. Ja mám. Dobre. No, takže horšie na tom ako Ďurovčík, takže začnite. Koľký z 10 teda? To budú vedieť. 1. Ja mám. To je skok. Ale hot dog musia vedieť. No jasné, že... Štrk som ani ja nevedel. Ani ten môj brat, čo tam... Takže? Tak ja neviem, no... Keď nemôžem dať jeden, tak dva. Dvaja. Dobre. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Tu na... Pani alebo slečna? Slečna. Ako sa dá preložiť hot dog do slovenčiny? Áno, ale znamená to čo? Párok v rožku. Párok v rožku. Potlesk. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? A keď sa smím opýtať, ste slobodná? Tak to je dobré. Ako je to s tým hot dogom? Jako? Ako je to s tým hot dogom? Čo je to ten hot dog? No, žemla obyčajná, kúsek salámu a dajú tam trošku trávy. Čo inšie? Ako sa to môže... 50 korún za to. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Nijako. Hot dog to je maďarské. Čo to znamená? To je žemla, obložená žemla a viete ako, no, hot dog. To je z maďarčiny? Hot dog je maďarské. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Párok v rožku.
cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Jako? Ako sa dá cudzie... Ešte raz. Ako sa dá cudzie slovo hot dog preložiť do... Hot dog do slovenčiny. Ako ho preložíme? A to je jaké slovo? Hot dog. Anglicky. Hot dog. Nemecky. Viem voľačo, ale anglicky neviem. No, ja vám pomôžem. Dog je pes. Tak ako to... Čo to je ten hot dog? Kuťa rejda. Čo je ten hot dog? Čo kuťa rejda. Poď hot dog. Čo je to hot dog? Neviem. Neviem anglicky. To nedá jesť? No nedaj Boh. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Tak to je nejaké mleté meso. Pomôže vám. Dog znamená pes. Mletý ples. Hot dog je? Pravdepodobne podľa toho skýcie meso. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Rožok s párkom. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Dog, však to je. Hot dog. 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 Je to dosť ťažké slovo pre niektorých a hlavne pre koktavých. Hot dog. To je skôr také jak Piankong Jung Ting. Ne? Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Hot dog. Čo to je? Ako to preložíme do slovenčiny, hej? Slovo hot dog. Pár vršku. Ako sa cudzie slovo hot dog dá preložiť do slovenčiny? Hot dog? Hot dog. No takisto, jak sa volá, hot dog. A to je na to slovenský výraz. Hot dog? Na hot dog, lebo hot dog je anglicky. Rožok párku. Rožok v parku? Nie, to je hot dog. Ste jedli rožok v parku? Áno, to je hot dog. Čo je to potom ten hot dog? Hot dog je pes. A hot, ja som myslel, že hot dog je zas mentrol. Mentrol. No dobre. A dá sa to jesť, ten hot dog? Nie. Tak Češi áno, a Moraváci. A my Slováci nie. My to nejeme, tie hot dogy? Nie, akurát mas používame. Mas to sú drahé veci. A z čoho? Z toho, akú masť? Tak, savý mas, nie? To dajú na plúce, protirakovi, všetko. To sú drahé veci. No a to je aká masť? Toho hot dogu, alebo? Nie, toho doga. Toho doga, toho psa? Toho psa, áno, toho psa. Masť zo psa, to som ešte nepočula. Také jete masť zo psa? Nie, určite nie. Ale Česi to jedávajú? Áno, oni to majú strašne rád. To dajú do klobáse, takto, Češi, Moraváci. My Slováci, my sme inteligentní. No? Traja to vedeli, jeden sa pomýlil, on to ale naopak to len naopak, ja by som aj traja, lebo on... Traja, no. On rožok v parku. On to vlastne dobre myslel. Jankovi to aj tak nepomôže. A ja som dostal obeťou justičného omylu, lebo... Áno. Ja som si myslel, že odpoveď je ten pes. No. To je pravda, mletý. to je pravda. Dáme mu nejakú šancu, alebo... No, ale môžeš si každopádne... ešte raz. Teraz si tipnem traja. Ale každopádne vyhráva Boris Farkáš za Tlievská. No ale tu dáme takú malú hviezdičku, že keby niečo... Ja som nikdy neveril, jak mi tá vojna bude chýbať. No. Boris, len musíš vidíte. zase, prepáč, ale musíš zase vybrať, Boris, ako... No, ktorý sa ti najvtipnejšie zase... bolo? Ja No ty si vyhral, tak ty musíš Aha, vybrať. tak potom ten Fidel s mletým mesom. Áno. Taký ten bradatý, tmavý. Taký. Aha, Mletý pes. Mletý pes. No, Janko, my sme tu tým, tak teraz už sa sústrete. Tretia otázka pred veľkou prestávkou znela. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Skúste sa strátiť. No nejako tam aj šumí, takže... Ja neviem, traja? To je otázka alebo odpoveď? Odpoveď. Traja? 3 správne odpovede. Ja hovorím, že je to odpoveď. Traja? Borisko.
toto budú vedieť No, koľko? jeden. Jeden to budú vedieť. Ak to budú tí istí. Áno. Takže prečo v noci svieti? No, vieš, tak mohol, tu na sympatický mladý muž po večeroch sa určite pozerá na oblohu, čo iné by robil. No, takže pozrite na oblohu. Prečo ten mesiac v noci svieti? Máme to byť odraz slnka. Odraz slnka, presne tak. Slniečko sa odráža na mesiaci. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Aby cigáni vedeli kradnúť. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? No mesiaca to je odraz slnka, to je, keď zapadá, tak to je, on sa odráža. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Ježiši Kriste, viete, čo vám poviem? Toto viem. Odliv a príliv vody. Spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Áno. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Čo spôsobuje? Odraz od slnka, to je samozrejme. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Kde je zdroj toho svetla? To je mesiac, to je vypálený, voľaký tam bol, toto je vypálený zemekula. Vypálený zemekula, ak sa to hovorí, takto nejak. To je vypálený. A ako je to potom s tým mesiacom? Ten mesiac, ako to, že svieti? Čo to mesiac, čo lebo sa stočí a se hold világít ilyen, ugye? Hold csak vypadá ako rohlík. A čo? Hviezdy. Hviezdy to presvietia, hviezdy. Hviezdy. Ktorá konkrétne? A ktorý hviezdy, to môže byť aj ten, tak sa volá. Ja neviem snad. Počkaj, ja viem. Ja neviem snad. Riti, čo svíti, Ježiš Maria. Chodím od nejaká na kyčte, nemá stať slovo. Prosím. Sa volá. Pollárik. Pollárka, áno, pollárka. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Čo spôsobuje? Čím to je? Odraz slnka. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? To je šťastie. To je šťastie. To je šťastie. Šťastie? Šťastie. Že svieti? On sa smeje z toho, to je šťastie. Že svieti? Pravda, že slnko. A prečo svieti ten mesiac v noci? Mesiac, pozerá na nich, dáva na nich pozor. A Ježiško je hore, na každého dáva pozor. Ako je to možné, že svieti? Prečo svieti? Ako je to možné, že mesiac svieti? Čím to je spôsobené? Od Ježiška je to všetko. Od Panenky Mári. To ja tak myslím, pani Zlatá. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Keby sa ma opýtate, ako sa opravujú auto, to je o niečom iném. Tak keby som sa vás ja pýtal, že kde sa štarter montuje do motorov. No, by ste mali tiež otázku smutku. Dobre hovorí? Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Tak dúfam, že neby som to vyjadril slušne. Príroda, nie? Táto zem je celá príroda. No, ale ináč ako príroda. No a v tej prírode my ako kresťania Pána Boha užívame, nie? To je kresťan katolík ako ja. Ale to je všetko fajn, len prečo ten mesiac svieti? Ja to by mňa zaujímalo. Prečo svieti? Aby sa zlodejom lepšie kráľno. Čo spôsobuje, že mesiac v noci svieti? Víte čo, na čím som sa zamyslel? Neviem, či by som to mal rozprávať. Vy to tam dáte do tej televízore. Povedzte mi, na čo ste sa zamysleli. Že prečo mne Pán Božko nehodal dobrú ženu a takú peknú, jak ste vy. Krásne oči máte.
čo by sa mi stalo? To robiť, tu by som nechodil, piť by som prestal. To je úžasné. No. Traja odpovedali správne. Jan Ďurovčík! The winner! Dobre. No? Už to nebude Peťka. No len teraz zlyhávam, lebo som si bol 100% istý, že Boris vyhrá. Taký bol rád, že... Mne sa myslel, že ti dám kanára. A ja som sa bál, mi sa veľmi ten maďarský Koperník, vieš, ten čo tam po maďarsky tu... Áno, zelený mužiček. Všetko. Áno, zelený, no. Tento, áno. Tento. Potlesk preňho. Tak páni, musíte uznať, že dnešná súťaž je naozaj mimoriadne náročná. No kdeže by toto nejaké ženy zvládli, to ani si vôbec nemôžno predstaviť, že takúto náročnú súťaž by ženy zvládli. Toto ja nebudem aj ani komentovať, mám svoju hrdosť. To vidíš, že to muži majú čo robiť, aby to zvládli. Takže ja z mužskej solidarity teraz vyhlasujem takú veľkú prestávku. Dobre, aby ste si odpočuli... Nie. Už chceli si 10 rozboliť. Nie, chlieb nie. Budeme sa rozprávať. Vy dvaja máte, teda ste rôzni ľudia, ale mnoho máte spoločného. Napríklad divadlo. To vás spája, že? Divadlo. A ešte je to, že cestujete za divadlom. Akurát teda, že Boris väčšinou teda do Banskej Bystrice, do Košíc cestuje. Kým Janko Ďurovčík, neviem, do Japonska, kdekade. Čo sa dá zažiť v takom Japonsku? Či vieme, že teda, či sa nám oplatí tam vôbec cestovať, aby sme vedeli. Oni vraj vôbec nenadávajú. Oni nenadávajú a nesmrdia. No ale zase Slováčisko v cudzine má tak chuť občas si tak uľaviť, nie? Uľaviť ako? No tak nie tak ako... Ale povedzme nejakým slovne. To ako, že či Janko si... Jo, to ja som si raz uľavil až takým skoro diplomatickým škandálom. No. V čase mojej mladosti, lebo predpokladám, že ešte som mladý, takže rannej mladosti, som tancoval v jednom holandskom divadle, ktoré spracovala folklór celého sveta. A mali sme tam dokonca takú časť zo Slovenska. Z východného Slovenska budú vedieť, že Parobská Karička, ktorá vyzerá asi tak, že v strede stojí jeden chlap a niečo rozkazuje, ale to sú také pokyny, akože začerkaj a podobne, a tí ostatní opakujú. Čiže normálne to vyzerá asi tak, že začerkaj, a oni začerkaj, a ešte raz, a do kruhu. No a ja už po takom 40. predstavení niekde, ani neviem, kde sme hrali, niekde nad Rotterdamom úplne, tak si hovorím, že však sranda, ne? A teraz použijem naschvál jemnejšie slova. Riť je zlé slovo? Môže byť, hej? Tak ja tak akože oni nevedeli, čo hovoria, lebo celý ostatný súbor boli zahraniční. Tak ja akože som stál v tom strede, bol som akože solista, hej? A hovorím tak, ako ma napadlo, a tak sme tancovali. A že a do riti, a oni a do riti, a ja von z riti, A takto som išiel veľmi ďalej. Nebudem to... Áno, dobre. Boli by sme vypípaní. Vieme asi, kam ste šli. Ale dobrý som mal, a celý veške 16 chlapov po tebe opakuje. Dobrý som mal taký pocit a skončilo predstavenie a zrazu mi len hovorí, že inšpícia naša, že Jáno, máš návštevu. Že mám návštevu, že tu, že kto? Že zástupcovia slovenskej ambasády. Prišli ku mne a povedali mi, pán Ďurovčík, mali sme neskutočný kultúrny zážitok. To sa nevyplatí takéto srandičky. No,